Predali ste byt v Košiciach a buchajte už šampanské, že sú peniaze na účte? Gratulujem. Toto ale sú povinnosti, ktoré vás ešte čakajú. Ak sa včas neodhlásite, budú vám chodiť faktúry za cudzí byt. Pripravili sme pre vás checklist, aké máte povinnosti po predaji nehnuteľnosti. Prvý je spísanie preberacieho protokolu, pri ktorom sú spísané stavy meračov ku dňu odovzdania nehnuteľnosti. Treba tam samozrejme aj uviesť stav nehnuteľnosti. Po druhé, energia a správca. Je veľmi dôležité sa samostatne odhlasovať na energiách a správcu a u správcu bytového domu. Po tretie, mesto Košice. Čo to znamená? Odpad a daň z nehnuteľnosti. Tieto povinnosti si treba splniť najneskôr do konca januára budúceho roku. A nakoniec si nezabudnite prehlásiť trvalý pobyt a presunúť poštu. Nechce sa vám písať, tak si uložte toto video. Viem vám zaslať checklist, na ktorý nezabudnete.